Hello, Čaute. Dneska som tu s bratrancom a neviem čo, niekto nám tu volá, nevidím tú bodku, ale to mi je úplne jedno. A dneska, ja neviem čo ideme robiť, mne to je jedno. Prihláste sa na môj YouTube kanál. A volá sa to Michal Baláš. Bez mekcienia nás viete. Hej, aby ste boli podporení a nenapíšete to tako blbo, ale má fakt akože dobré videá aj také smiešné. Hej. Takže fakt. Mne takého SpongeBoba má smiešného. Tak. A na jednom videu hovoril, že je najhorší parkourista, aký existoval. Čo aj som. No nie si, iba také one hovorí. Teraz vidíte blbovinky. prvýkrát moju tvár. Ako možno ťa sledujú na YouTube. Aj my toto video vydáme na YouTube, takže a je to na tom telefóne. Nie na mojom, nie na osobom, na Starkinom. Ale to mi je úplne uriky a čauko.